Priatelia barberáci, dnes by som vám chcel predstaviť nášho výborného priateľa, partnera a majiteľa spoločnosti Carpate Diem, Peťa Fica. Ahoj. Peťko, vitaj. A sme veľmi radi, že nám môže predstaviť niečo o sebe alebo o našej prevádzke a spolupráci. Takže, drahí priatelia, dovoľte, aby som predstavil v krátkosti naše rodinné vinárstvo. Sme vinárstvo, ktoré hospodári na vlastných vinohradoch o rozlohe zhruba 13 hektárov v biorežime. Všetky vinice sú v Malokarpatskej vinárskej oblasti, v tej najkrajšej časti v Modranskom vinohradníckom rajóne, kde produkujeme vína, ktoré si budete môcť zakúpiť práve aj v tomto šope. Čo je zaujímavé a inovatívne, že prvýkrát sa stretávame s takým stretnutím alebo prepojením vinárstva a remesla. A všetci, ktorí budete chcieť ochutnať tieto vína, nájdete ich práve tu v tejto prevádzke v Dunajskej strede v obchodnom centre Max. Dovol, aby som ti nalial prvú vzorku. Ďakujem krásne. Je mi potešením vydegustovať prostredníctvom mojich senzorických chutí a zmyslov toto úžasné víno z Malokarpatskej vinohradníckej oblasti. Priatelia, vítame vás v nákupnom centre Max, Dunajská streda od pondelka do nedele. Tešíme sa na vás.